Konečne sme sa mohli stretnúť, lebo naši chlapci pre vás usilovne nakričovali a stále nám niečo do toho chodilo a nemohli sme sa stretnúť. A potom sme sa nalakali, že skončí školský rok, že začnú prázdniny a už sa neuvidíme, lebo máte nejakú školačku medzi sebou. Ktorá to je? Sofia? Nie je tu? Nevadí, ale vy jej porozprávate, aké to bolo, dobre? A keďže vy k nám chodievate našim starčekom krásne recitovať, spievať, hrať, tak aj naši chlapci si pre vás pripravili čosi. Uvidíte prekvapko rozprávku. Viete, aká to je? A poznáte tú rozprávku? No, uvidíte, ako sa u nás skončí. Nič dramatické sa diať nebude, nebojte sa, lebo my už máme vlka strašne starúčkého, on ťažko chodí a musíte byť aj veľmi pozorní, lebo to, či sa mu ubralo na nôžkach, tak sa mu pridalo na jazyčku, on veľmi rýchlo rozpráva a potom sa nestihne ani napapať. Tak ho povzbudzujte aj ostatných, aj Karkulku, dobre? Môžeme teda začať? Dobre, ja sa schovám. Za dávnych čias, keď bolo ešte v lesoch stromov neúrekom a voda v potokoch bola kryštálovo čistá, diali sa u nás podivné veci. Rastlinky a zvieratka sa vedeli rozprávať ľudskou rečou a ľudia sa s nimi mohli porozprávať. Najradšej sa s nimi rozprávalo jedno dievčatko. Volala sa Karkulka. Bývala na okraji lesa a bola veľmi neposredná a uvlečnená. Všeličo hocikomu vytárala. Karkulka moja, môže poď sem, budeš navštíviť babičku. Druhého ráno si nám vravel, že je chorá. Vyberej tento košiček, ktorý je po lehočku a ráno z vodu do talúku. Dobre, veď viem, kde som aj detsko. Ale ti vravím, že sa budeš dávať s tým doručili perfektne po chodničku a nikdy sa nedržú. Dobre, počujenka, ahoj. Idem lesom po certičke na návštevu ku babičke. V košíku je čosi, čo sa chorým ľuďom nosí. Pohár medu sladučkého, fľašku čaju liečivého. Fabrika, halušky, konzervové zákusky. Lete žil aj zdývlo. Milé deti, dávajte pozor, čo sa bude diať. Som žúrivý vlk, keď ma trápi hlad, som sa stále snáď. Čarúčku mi húci hudú, dole ako dlho budú letieť takto úst. No, že by prestali hrať, keby som tak mohol zožrať. Sme sa riadny kus, a či divú hus, divú kačku zajačika, srnku lánku diviačika, a či divú hus. Lež ako pochutnám si, keď sa všetci skryli kam si, nikde ani srs, je to veru hnus, čože dám si do bachora, v lese ani mucha chorá, je to veru hnus. Leže keďže prikradnem sa, tak ja som na kraj lesa, možno čo si potudočeniem. Och, aký som hladný, už aj nevidím, vládne si podvôže, že sa mi si vrátia. Dnesky mohol konečne sprchnúť. A dobudia mať úplne uschnuté lístky, ubednuté lístky a vyschnuté korene. Hej, oblak, no asi 10 ženeš, veď ma palaj, smedí ma. To je čudné. Ten mrak sa tvári, že ma nevidí, a len sa ženie niekde na východ. Veď už toľko nenariekaj. Nehabí sa. Si veľký a veľký neplačú. Máš hlboké korene. To sa vôbec nedá o mne povedať. Poprvé, o mne sa nedá povedať, že mám nejaké korene, a po druhé, tu som od sucha celý strknutý. Bez dažďa sa ani nerozmnožím. Aspoň neskončí polievke. Ticho, niekto sem ide.
Idem lesom po cestičke, na návštevu ku babičke. Košikuje, nesiem čo sa horím ľuďom nosí. Pohár medu sladučkého, flašku čaju liečivého. Kapitán, halušky, konzervu aj zákusky. Vítaj, Karkulka. Ma poznáte, to príde pán Strom. Oslovuj ma radšej ujodu. No pre ujodu, prečo ste taký smutný? Ja nie som smutný, skôr som smedný. Dávno nepršal. Aj také mám suché korene, keby som ich vytiahol, tak by som si určite polámal. Ale ty by si ich mohla pomôcť. A ako ujodu? Mohla by si ma poliať. Tu nedaleko je potôčiť. A to čo naberiem vodičku? Tu máš flašku, Alebo faktorom rečiť aj krabičku. čaj vylej, naber vodičku a poďme ma. Potom nazbieraj tieto liečivé bylinky a čajík uvaríš aj u babičky. Prosím ťa, pomôž mi. Určite vyšťujem. No dobre, pomôžem vám. Ďakujem ti, Karkulka, že si pomohla. Si dobré dievča. Len si dávaj pozor na roka, je veľmi zlý a nie všetci v lese sú dobrí. Vlk je veľmi zlý a už dávno nežral. No nestrachná ujodu, proč ide za babičkou? Ja sa nestraším, ja sa len vystrihám. Nedávaj sa s tým zore. Je veľmi zlý a ja tu nespím jeden deň. Všetko zlé je v hore počíta. A ja som tu videl. Dobre, ja už do denia. Idem lesom po cestičke, na návštevu ku babičke. Košikuje, nesiem čo sa horím ľuďom nosí. Pohár medu sladučkého, flašku čaju liečivého. Kapitán, halušky, konzervu aj zákusky. Vítaj, Karku. Dobrý, ahoj, co nás? Možnej, že ťa poslal spätky do bezvierať sa rozdiel si ťa poslal ťa starý. Naozaj? Môžeš veriť, ale to také dobré, že devčatko nič nemôžu pravda, ale máš pekný ťa poslal. Duša moja babička. Máš ďaleko, ešte tam tiež ďaleko podáha? Ani nie, babička tu býva na táto takej čistinke, ktorá tak idem pozrieť. Chcete kvieć, idem sa kde iná zbierať? Ani nie. Babička by sa páčili. Ani nie, už sme nabrali tie brinky, ale Ujodu mi povedal, že to napríklad zlý, pretože sme na jeho pozor. A nemá nejako vyzerá. My sme vám tam húko, ďalko, tam my zase tak ako okolí byť vyzerali, keď si vypadá z leho, tak ako si vyzerali. No dobre. Nie, poďme si nie. Konečne mi tá horúčka klesla. Ako som klesla. Čo mi som si ešte uvarila? Už to mám. Uvarím si rybú polievku. No to si ale musím nazbierať údu. Ešte nečom lesy. Karkulka, odbor, to je tvoja ľudská Karkulka. Babička, toto je tvoja ľudská Karkulka. Nikde nikoho. Bude to jednoducho, zožerie jednu a hám.
Robíte to za babičku a si do postela hotovo. No. Ťažko sa oblieka staručkému vlkovi. Deti, aj vám sa ľahko oblieka? Nie. Pozbudzujte ho do toho. Tak. Babička, to som ja tvoja dúška Karkulka, doniesla som ti niečo do najedenia, ešte bylinky. Poď ďalej, než som chorá, aj pekne mňa natrhá, to vádiče. Babička, prečo máš také veľké oči? A prečo máš také veľké uši? A čo teraz ste počula? A prečo máš také veľké zuby? A čo ja vrečte, že... Tak pozrime, že koho tu máme. Čo robíš to tu domčeku? Ale si ste za lovičkou, na je pôjam, ktorým je vodičko, ale si do domčeka. Teda nenosiť vodu? Tak ju nenos, ale už aj. Babička, vráť sa z lesa, poď za nami, von to je v tvojom domčeku, rýchlo. Babička, Čo to tu deje? Človek si na chvíľu odmení na sviera juby a už je dohorený. Babička, už ma oklamal, obliekol som nočnú kosu a čo má zjesť. Ibenka, to sa nevidí. Robí sa porazený svinkou. No, to nie je peký. A vytvára síma, miesto vyvíja. Ešte, že to dobre skončil. Ale no, asi nespúšťa. Viem, mohol ma ten vlk rozžrať, nehľadte sa už na mňa. Ja? A teraz si uvaríme výbornú hríbovú polievočku. Hľa, ako zase deti počínajú, a najmä malé krásavice. Postavba riečna, pekné líce, keď skladne sa do zhovorky dajú. Nečudo potom, že devčina taká, keď behne vlkovi do pažeráka. Ale vieme, podobu rôznu vlci majú, ale vieme, lískajú sa hrkútajú. Nie všetci sú z nich jedno seme, nich nevládne, čo v nich drieme. Ba neraz devča uprosia, i do domu, i na lôžku sa nanosia. No predávam, ak neviete to svedčí, že zariečavý vlk je najviac nebezpečný. Milé deti, a okrem toho, inak sa vás pýtam, páčila sa vám rozprávka? No, veď sa aj snažili naši chlapci a okrem toho pre vás niečo prichystali. Chvíľočku a bude prekvapko. Táto chvíľočku som sa chcela mene školkárom poďakovať za milý herci. Vy ste boli taký usilovní, potom som ešte rozdelili na No, chlapci, ktorí ste chlapci, ak chcete flintu? A prosím, keď pošleme, pani riaditeľke, dáme. Ja dobre, dobre. Dobre, deti. Sme veľmi radi, že si nám prišli pozrieť. A hlavne najviac radi, že netuší,
kde nám neodpuklo náš stan. My ďakujeme krásne. Tešíme sa. A počkajte ešte chvíľu. Ešte by som chcela ja poďakovať za krásne vystúpenie. Vítam naše deti z materskej škôlky a sme radi, že ste prišli aj v takejto zime, lebo doteraz nám bolo teplo a dneska akurát nie je tak chladnejšie. Tento program sme trošku prichystali aj k tomu deti, ktorí ste mali v tomto mesiaci. Ak od nás dostanete ešte niečo sladké, nielen z toho, či sa môžete hrať, ale dostanete aj sladké, aby ste mohli doma aj maminy, starké, ocko poponúkať, táčka. Aj to hej? A ešte ja som slúbila, že dneska tu budú aj zástupcovia futbalového turnaja, ktorí boli včera a prečo nás reprezentovať, ale nevydarilo sa. Niektorí to dovolíš? Niektorí sa tu nemohli zúčastniť, takže v pondelok ráno ich privítame, chlapcov, a oznámia vám, ako skončili, čo si to dostali, nejaké zážitky, takže bohužiaľ, bude to až pondelok ráno. A ešte máme tu jednu zamestnankyňu, ktorá dneska oslavuje narodeniny, má pekný vek, môžem to povedať, Paťka Huntefrancová má dneska narodeniny, takže veľký potlesk pre ňu. Ďakujeme spolukárom, že prišli medzi nás a chlapcom za krásne vystúpenie, na ktoré sa tešili, že vám môžu niečo ukázať aj z takejto oblasti rozprávkovej pre vás. V októbri k nám prídete, sa budeme tešiť na vás. Môže nás zahrať nejaké divadielko. Môžete im povedať, si detička na koľka voláte, predstavte sa, tam prišli, tam kraja začíname. Tento pán Dub, predstavte sa im. Jozef je to, vetor nám odpukuje jeho hlas. Pán Dubák. Pán Dub. Ja som do Skleného. A volá sa? Volám sa Milan Binda. A navštívil aj Ameriku, už bol v Amerike. V Arizone. Tak ďalej. A tak ďalej, no. Minneapolisu. No a tam je veľa kaktusov takých veľkých ako tu u nás. No, Ako tento Dubák. ešte väčšie. Také veľké, ako ste videli v opínke Vinetu. Pikachu, nie Vinetu. Taký veľký ako Pikachu. Ďalší, kto je na rade? Danko, povedz. Ja sa volám Daniel Horanský a pochádzam z Lučenca, z juhu. Ja sa volám Jaromír Licius a bývam v Kremnici. A ešte, aby ste vedeli, my máme dve karkulky. Keby nám náhodou karkulka jedna ochorela, máme ešte náhradnú karkulku Jarozingor. Tak keby sme náhodou išli ešte niekde hrať a spadáte vysokú štihlú karkulku, ona sa to tiež, tento chlapec sa tiež učil ten istý text, čo Jarolicius. Predstav sa, Jarolicius, si povedz. Takže vidíte, že tu máme od Bratislavy cez Zvolen, cez Banskú Bystricu, Máline, tu v našom zariadení a sa im tu páči sa vám tu? Áno. Sme ich dobre naučili. Aj z Ivánky je tu, áno, Veričová. Aj z Veľkého Polahu máme jedného. A
do žarnový, Takže ešte, keď má tá pačka tie narodeniny, tak nám to dostalo jedno a Romanko za to, že je pod poradnom bývaní, môže zagratulovať Pačke. Tak Pačka, môžeš prísť sem. Přenášení všetkých svého kolektívu vám ženou, aby si to mali dobré a aby vám dali na životu. Ďakujem pekne. Všetko Tak vidím. Všetko najlepšie. Ak ho nepoznáte, naši chlapci, ona robí pod poradnom bývaní. Poznáte? No, nečakáva, že? Že nie. Mohla by poriadne. Ahojte. Ahoj, ďakujeme pekne, dovidenia. Radika Diskova. Radika Milan Borika. Každý deň som pozeral na tú pozvánku, kedy to, aby som... To bude, no. Ale pekné, pekné. Ale málo chlapcov je, neviete sú. Zažab, Timer. Máte tu na to rozumieť, že to môžeme zobrať. Stadia to. Čo? Tak môžeme zobrať. Čo? Kde? Stadia. Brigády. No.